OK, čaute, dnes si povieme niečo o tejto otázke, ktorú písala slečna. Je to pomerne častá otázka, alebo ten typ otázky, tak si nahráme aspoň krátke videjko. Pokúsim sa tie stories dať rýchlo, nejak svižnejšie, nech není 17 824 stories, takže poďme na to. Online kalkulačky sú veľmi nepresná záležitosť a MyFitnessPal nie je online kalkulačka. MyFitnessPal je aplikácia, ktorá ti slúži na zapisovanie toho, čo zješ. Je to nejaký ten tvoj food denníček. Je možné, alebo teda funguje na MyFitnessPale to, že si tam zadáš nejaké údaje a ono ti to vygeneruje nejaké množstvo kalórií, ktoré máš jesť. Toto je dosť nešťastné riešenie v mnohých prípadoch, pretože nielen, že ti to dá často strašne skreslený pohľad na kalórie, ale takisto ti to vyhodí aj dosť zlé údaje v rámci makroživín, čiže bielkovín, sacharidov, tukov. Takže MyFitnessPal ako zapisovanie jedla, chod do toho. MyFitnessPal ako nejaký výpočet, alebo online kalkulačka, alebo appka, na kalórie nie. Tam už si musíš nastaviť tie kalórie, alebo zadať, koľko chceš jesť, už ty sám. Ako si to tam zadať? Možností je veľa, keď je niekto úplný začiatočník a chce aspoň nejaký odrazový mostík. Online kalkulačky sú v tomto prípade fajn. Dajme tomu, ten odrazový mostík OK, keď ti to tam vyhodí podľa nejakých údajov, ktoré tam zadáš, číslo kalórií, ktoré máš jesť. Treba si to objektivizovať, tento údaj, tak nejak zamyslieť sa nad tým, ako pracujem, ako sa hýbem, či mám aktivitu, či cvičím, aký je môj cieľ. Takže podľa tohto si objektivizuj to množstvo kalórií a nastav si ho. Je to len odrazový mostík, treba si sledovať energiu počas dňa, ako si na tom so silou, ako si na tom s tréningom, ako si na tom s hmotnosťou, s mierami, robiť si priemery, trackovať si všetko a nejaké 2 týždne takéhoto trackovania ti dajú trošku lepší pohľad na to, čo sa deje s tvojim telom a so všetkým okolo toho, keď ješ dané množstvo kalórií. Teraz, to dané množstvo kalórií, tie kalkulačky ti vyplujú aj určité množstvo makroživín, ktoré máš jesť. To neodporúčam. Odporúčam si tie makroživiny nastaviť manuálne alebo prepočítať si ich v rámci tých kalórií. Čiže napríklad vyhodí ti to, že máš jesť 2000 kalórií, ty si povieš, ale veď ja veľa cvičím, toto. Tak si povieš, že OK, tak skúsim teraz na 2200 kalórií a fungovať nejaké 2 týždne, že čo to povie, čo to spraví. Čo sa týka makier, nastavíš si ich nasledovne. Bielkoviny 1,6, 1,8 a až možno 2,2 plus gramov na kilo. Toto záleží od mnohých faktorov, máme o tom niekoľko článkov, takže sleduj články, keď chceš vedieť, či pridať tie bielkoviny, či ubrať. V diete osobne odporúčam tie bielkoviny radšej pridať z rôznych zase hľadísk, to má rôzne benefity ďalšie, takže o tom máme články. Každopádne, veľakrát tie kalkulačky ti vyhodia, že máš jesť, dajme tomu 1,12 gramu na kilo tých bielkovín, čo je nezmysel úplný, takže už len toto môže byť tvoja taká nejaká cesta do pekla, pretože keď ti to hneď takto v úvode pokazí to tvoje rozloženie makier a fakt už začneš jesť takto zle, čo sa týka minimálne toho množstva bielkovín, tak to asi nebude úplne OK, takto s tým začať. Čo sa týka sacharidov, tak tie rieš na konci. Najprv si zvol tuky. Tie by mali byť okolo 20 až 30% tvojho celodenného kalorického príjmu. Viac tukov, menej tukov, it depends. Záleží na tom, či ti tuky chutia, či ti pasujú viac ako sacharidy a takisto záleží od tvojej aktivity. Keď si nejaký fakt, že dobrý športovec, chceš sa zameriavať na rozvoj svalovej síly, svalovej hmoty, tak alebo veda naznačuje to, a nie len veda, ale aj logika naznačuje to, že sacharidy budú ako palivo lepším zdrojom. To ale neznamená, že tuky musíš dávať niekde na nízke hodnoty. Práve naopak, tuky sa snaž mať okolo tých 20 až 30% z kalorického príjmu, taký odrazový mostík zase a už záleží na tebe, či si napríklad tie tuky pridáš a zvýšiš to množstvo percent z tvojho kalorického príjmu. Čo sa týka sacharidov, tak tie, keď už máš zvolené bielkoviny, máš zvolené tuky, tak tie sacharidy budú tvoriť nejakým spôsobom ostatok tých kalórií, ktoré máš za ten deň zjesť. Z toho si možno ešte určí vlákninu, aby si jedol, dajme tomu 10-12 gramov vlákniny na každých 100 gramov sacharidov. Takže keď budeš jesť 200 gramov sacharidov, tak aby si mal aspoň tých 20 gramov vlákniny ako také nejaké minimálne množstvo, fakt že minimálne. Takže tak,
Kalórie nejaké, skús začať na nejakom množstve. No a makra, tie si customizuj podľa seba a podľa týchto odporúčaní, aby si nedopadol nejak tak, že ti to tam vypluje nejaké číslo a ty budeš jesť 1,1 gramu na kilo, budeš jesť 500 gramov sacharidov a maličko tukov. Takže toto sú nejaké odporúčania. Osobne neviem, či takéto video bude prospešné pre väčšinu z vás, pretože si myslím, že naši followeri tieto veci už dávno vedia. Niekto si možno osvieži pamäť, niekto sa možno utvrdí. Dúfam, že sa nájdú aj takí, ktorí toto absolútne netušili, snáď, ale myslím si, že väčšina followerov to vedela. Každopádne takáto otázka chodí často, to znamená, že nie vždy má každý preštudované všetky naše veci, tak verím, že toto sa uloží a verím, že potom nemusím každému písať odpoveď nejakému tomu začiatočníkovi, ale radšej sa mu pošle toto videjko. Takže tak, kebyže máš nejaký input alebo nejaký feedback na toto, prípadne, keď ti to pomohlo a fakt si o tomto netušil, že ako si nastavíte makra napríklad, tak daj vedieť, budem rád. Čaute.